Čauko, pekný deň. Samu, ty kam ideš? No kam, do školy. A čo mixer? Čo je s ním? No umy ho láskavo. Umiem ho, keď sa vrátim. Nie, dovtedy to zaschne. To mi nevadí, ja ho vydrhnem. Samko, nie si jediný, kto ten mixer používa. Čo keď si otcino bude chcieť cez dnes spraviť džús? Mami, nemám čas. Za 2 minúty to máš hotové. Za 2 minúty budem meškať do školy. Tak si sa mal zobudiť o 2 minúty skôr, aby si nemeškal. Ty čo robíš? Umývam mixer. Nechaj to, má to urobiť samo. Vidíš? Nie si jediný, kto ten mixer používa. Poďme, nemôžeš to umyť až večer. Majko, nemôže byť prvá vec, ktorú ráno urobíš, umývanie riadu. Hotovo. Vidíš? Nezabralo ti to ani 2 minúty. No hej, ale teraz budem meškať na písomku z matematiky. No, ocino ťa hodí. No neviem, čím je horšie začať ráno. Či umývaním riadu, alebo šoférovaním nalačno po meste. No dobré, oci, šup, šup.